Európskej únii za posledné dva roky, priatelia. Ideme dole vodou a nepomôžeme si s tým. Prepadajú na miliardy eur z eurofondov. Rozvrátené zdravotníctvo. A kde dávajú oni tie peniaze, priatelia? V roku 2018 boli výdavky štátneho rozpočtu 16 miliard eur. Na rok 2023 mali naplánovaných táto liberálna vláda, vláda smrti pred tým e, Igora Matoviča a Hegera, mali naplánovaných 35 miliard. To je skoro raz toľko. A Slováci sú na tom ešte horšie ako, ja neviem kedy. Ani za komunistov takto Slováci nehľadovali. Rozvrat právneho štátu. Čurilovec sa dostane na najvyššiu funkciu pomaly na úrade inšpekčnej služby, aby vyšetroval svoje zločiny. Toto je Slovensko. Toto je tá demokracia. Nerešpektujú sa rozhodnutia ústavného súdu. Vlčan. Vlčan si urobil zo Slovenskej republiky business plan. Dostal 1,4 milióna, myslím, a... a robí si, čo chce. Toto je úplne, priatelia, úplne z ceste, čo sa na Slovensku deje. 7 dní nám zostáva. A nechceme zostať. Aby vyhralo Progresívne Slovensko. Ja vám to poviem ešte raz a polopate. Ak vyhrá Progresívne Slovensko, priatelia, dopadneme celé Slovensko ako Bratislava. Skolabujeme. V posledných týždňoch tam kolabuje doprava. Ďaka cyklistickému chodníku, za ktorý cez celý deň prejde 6 bicyklov. Ale náklady cca 2 milióny eur. To je to super. Ďalšie perličky, čo sa stalo, keď nastúpil Válo do Bratislavy a toto sa stane s celým Slovenskom. Január 2020 začal zdražovať najvyššie dane z nehnuteľnosti v histórii o 50% zdvihov z dane v Bratislave. Toto bude čakať celé Slovensko, priatelia. Zvýšia dane a stanú sa z nás ešte väčší otrok, aký sme doteraz. September 2020. Zvýšenie vodného a stočného na trojčlennú rodinu mesačne o euro 50. Poviete si euro 50, ale do roka je to 20 euro. Respektíve 18. 2021. Magistrát zvýšil cestovné VMHD v väčšinou listkov. 2021. Zrušili 15 minútov listok MHD. Čiže bratislavčania, ktorí chodili do roboty 10 minút, musia platiť drahšie lístky. Ďakujeme, Valo. Január 2022. Spustenie parkovacej politiky PAS. Obyvatelia a Bratislavy platia na parkovné v meste a parkovanie neprehľadné. Totižto, nielen to, že bratislavčania si musia platiť v svojich mestských častiach tie karty na svoje motorové vozidla, oni ešte musia, keď idú do roboty, ďalších 10 euro, 10, 15 až 30 eur denne platiť za parkovacie miesto. Alebo chodte MHD alebo bicyklom. Toto je tá liberálna, liberálna budúcnosť. Vy platíte a my sa vozíme. Proste, priatelia, to sa vraciame normaj do stredovod veku, kde králi chodili v kočoch a poddaní chodili pešo. Rekordná nezamestnanosť. Pardon, v Bratislave rekordná prozamestnanosť. Valo zamestnalo za 4 roky o 400 ľudí viac. Samozrejme, väčšinu z progresívneho Slovenska. A toto, priatelia, bude čakať celé Slovensko. Progresívci čakajú, kedy môžu nastúpiť na svoje nejaké funkcie, aby sme ich my platili. Samozrejme, august 2023, zvyšilo sa školné v Bratislave, rušia autobusy. Proste, priatelia, toto je len ukážka Bratislavy toho, ako bude vyzerať celé Slovensko, keď bude vládnuť progresívne, liberálne. Ja neviem čo. Takže priatelia, máme 7 dní. Mimochodom, pozerám tie politické relácie. Robert Fico ide ako píla. Chlobúk dole pred ním. Dánko taktiež idú. A ľúbil sa mi Luboš Blaha, keď bol s tým. Trúban sa volá, myslím. Ten, čo propagoval drogy, áno, že drogy sú skvelé. A ja si myslím, že ten trúban musel byť minimálne nafetovaný, pretože hneď na začiatku zautočil na Luboša, ten sa len smial. A celé to, čo tam bolo, bolo normálne ukážkou progresívneho fašizmu, čo ten Truban ukazoval. A ešte raz tým manželstvám osôb rovnakého pohľavia. OK, majte sa radi, lúpte sa. Ale muž nemôže mať deti, teda respektíve mať deti, ako deti, že vynosiť. Ešte transexuálny, keby bol niekto v transexuálnom páre, tak transexuál dokáže oplodniť ženu. To by ešte šlo. Ale Boh ochraní Slovensko. A priatelia, vážne to vyzerá tak, že progresívne Slovensko hlas a KDH budú vládnuť. A ja som vážne skutočne zvedavý, ak sa samozrejme toho 30. septembra my všetci normálne nepostavíme a nepôjdeme voliť a nenecháme to na tých druhých. Lebo máme aj Slovákov, ktorí 4 roky nadávajú, ale keď príde k voľbám, tak sedia doma a nechajú to na druhých. No nie, priatelia. Teraz všetci, ktorí máte takýto názor, však nič tým, že idem voliť, nezmením. Chodte voliť. Ale sa vrátim k tomu Trubánovi a progresívnemu Slovensku. Ja sa vážne bojím o Slovensko. Čo tu bude? Takže, priatelia, prajem vám pekný deň. Dnes sa vidíme, možno aj ja tam prídem na nejakú polhodinu, v Rúžinovej, na Hodoch. Taktiež tam bude strana Smer, Slovenská sociálna demokracia. V pondelok bude Luboš Blaha a Lácko Kamenický, myslím, že od 18.00 v Dome kultúry v Pezinok prídite pokecať. V... myslím, že dneska sa bude variť aj nejaký guláš v Rúžinové náhodoch. Ak nie, tak sa milím, pardon, ospravedlňujem sa. Treba ísť makať. Samozrejme, už som to spomínal aj minule, naposledy boli tí liberálni otroci, názvime, alebo liberálni poskoci, aj v, na jednom mítingu strany Smer sociálna demokracia, kde sa robí taktiež to občerstvenie. Tak prišli sa dobre napapkať, samozrejme zadarmo, a na druhej strane, ako si začali tam nadávať na predsedu strany Smer sociálna demokracia Roberta Fica. Super, nie? A ešte si pozrieme určite to progresívne Slovensko ako klame a to si pripravuje možno v priebehu dnešného dňa. Je preukazateľné, že progresívne Slovensko si pomocou pravdepodobne umelej inteligencie navyšuje svoje pozretia a ostatné veci a o tom už dneska ja si medzi 11. a 12. dám video, kde máme o tom, dá sa povedať, priamy dôkaz. Pekný deň prajem.